nástup, vodíš len sredu na prístroj, že sa niečo deje. Odkiaľ majú tie zošity? Ako? Tie zošity, odkiaľ majú? Musíte to šerpom hovoriť. Vieme to vyhajať. Tieto vozidlá vydržali 30 rokov a vydržali 2 milióny kilometrov. A 5 je veľa. Keď bude ako čistý amen, tak vymeniť sa. Nebude amen, nebojte sa. Nie. Áno, bloky sa menia. Vozidlo má predpísanú životnosť, ktorú musí dodržať. Aj keby sa to vozidlo rozpadlo, oni ho dajú zase tak dokopy, aby tú životnosť, ktorú má predpísanú dodržať. To sú interné veci, to vám nemôžem povedať, bohužiaľ. Ale jednoducho, pokiaľ by ten voz bol taký nejaký labilný, špatný, tak oni musia dať tak dokopy, aby tu predpísal na to sú strašné, strašné peniaze a musíte si aj vy uvedomiť, že skutočne to mesto, nie my ani dopravný podiel, na to sa nedá zarobiť. Skutočne vynakladá maximálne úsilie pre to pohodlie tých cestujúcich, že skutočne